Po viac ako pol roku sa do Popradskej arény vrátil vrcholový tanečný šport. Hlavný organizátor Solus Dance Academy v spolupráci s mestom Poprad a pod hlavičkou Slovenského zväzu tanečných športov zorganizoval majstrovstvá Slovenska v latinskoamerických tancoch opäť na vysokej úrovni. Záštitu nad podujatím prevzal primátor mesta Anton Danko. 120 tanečných párov bojovalo v sobotu v aréne Poprad o tituly majstrov Slovenska v latinskoamerických tancoch v 9 kategóriách. Tri posledné boli vyhodnotené až večer počas tradičného gala programu. V kategórii Junior 2 sa z víťazstva tešil pár Marko Kmeďka, Viktória Poláková z Pezinka. Dnes sa toto veľmi páči, Poprad je to krásna atmosféra a som rád, že sme to mohli vyhrať. Úžasné, veľmi sme si ich užili a dúfam, že tu budeme aj na budúce. Kategóriu mládež zasa ovládli Dominik Indro s Lianou Feriancovou z Faber Dance Teamu Slovakia. Po asi pol roku máme prvú súťaž zase v novom roku, takže sme si to užili. A sme radi, že takto dopadlo. Určite to bolo náročné, pripravovali sme sa na to veľmi dlhú dobu, ale prvé dve kola boli náročnejšie, ale to finále sme si už iba užili. Čiže dali sme do toho všetko a vyšlo to. V hlavnej kategórii dospelých nedali po roku opäť žiadnu šancu súperom obhajcovia trofeje z Talent Factory Dance Teamu, a to Izraelčan Sean Burstein s rodenou Maďarkou Agnes Sakar. Sme veľmi šťastní, pretože sme na túto súťaž tvrdo trénovali. Oslávime tento úspech, no hneď sa začneme pripravovať na majstrovstvá sveta i Európy. Atmosféra bola fantastická, pretože ľudia neustále páry povzbudzovali. Neboli sme si istí tým, či dokážeme vyhrať po roku opäť, no od prvého kola sme do toho išli naplno. Vydali sme zo seba maximum, zvíťazili sme a sme veľmi šťastní. Čest popradského tanečného športu v tejto súťaži zachraňoval v elitnej kategórii jediný pár, a to Slavomír Nálepka s Radkou Britaňákovou z TC Fortuna. Dostali sa do finále, kde skončili na 6. mieste. Konkurencia bola veľmi vysoká, v podstate sme to aj nečakali, že by sme išli do finále, ale sme išli úplne naplno a užívali sme si to a vyšlo to teda. Hlavne sme šťastní, že konečne sa organizujú súťaže a že sa môžeme stretávať všetci súťažiaci spolu na parkete a vlastne na dobu daj takto ešte lepšie skúsenosti. Toľko skloňovanú atmosféru dotvárali počas gala večera prestávkovi účinkujúci, či už Tomáš Hulka s dcérou Natáliou, tanečníci z Breaking Slovakia, ale aj majster sveta v cyklotriale Ján Kočiš so svojou show. Hlavný organizátor Jozef Solus mohol byť s priebehom majstrovstiev nadmieru spokojný. Teším sa, že Slovenský zväz tanečných športov nám dal dôveru, aby sme mohli organizovať šampionát v latinskoamerických tancoch. Obrovská podpora mesta, musím povedať, že skvele zorganizované aj vďaka reklamným partnerom, vďaka rodičom, ktorí mi pomáhali pripravovať seniory nášho klubu a tak ďalej. Mrzí ho len, že v elite chýbali jeho zverenci, ale za to dostali veľkú príležitosť budúce talenty. My sme tento rok nemali zastúpenie v dospelých z dôvodu toho, že sa na chvíľku ten pár odmlčal, ak môžem tak povedať, ale vracajú sa naspäť na tanečný park, čo sa veľmi teším, ale mali sme v kategórii deti 2-3 tanečné páry, nejaké nové želieska do budúcna. Naozaj niektorí tancovali prvú súťaž, tak myslím si, že úplne vynikajúci výsledok pre nich. No a pre víťazov kategórii hlavného programu je triumf z Popradu veľkým záväzkom. Všetkých čakajú národné šampionáty v 10 tancoch i štandarde, no najmä majstrovstvá sveta či Európy.